Praktikovanie zámernej samoty V sivej rannej hmle kľačí teraz už dospelé dieťa na skále v mori a nesovára sa s nikým iným, než so samotnou tuleňou ženou. Toto každodenné zámerné praktikovanie samoty a intimného rozhovoru mu umožňuje byť rozhodujúcim spôsobom v blízkosti domova. Doma sa ocitne nielen tak, že sa na dlhší, neprerušovaný čas potopí dolu Namiesto duše. Nemenej dôležitá je jeho schopnosť na krátky čas privolať dušu späť do vrchného sveta. Keď má viesť rozhovor s divokým ženstvom, žena musí dočasne opustiť svet a vstúpiť do stavu osamelosti v tom najpôvodnejšom zmysle slova. Kedysi veľmi dávno bolo anglické slovo alone, teda sám používané ako dve slova all one, teda všetok jeden. Byť všetkým a jedným znamenalo byť celistvou bytosťou, byť sám so sebou v jednote, či už svojou prapôvodnou podstatou, alebo dočasne. Presne to je aj cieľom samoty. Stať sa celistvou bytosťou, byť všetkým a jediným súčasne. Samota je liečebná kúra na stavy únavy a vyčerpania ktoré sú u moderných žien také rozšírené. Je to liečivá kúra, ktorá ženy povzbudí, aby, ako hovorí staré príslovie, vyskočili na svojho konia a rozcválali sa všetkými smermi. Samota nie je neprítomnosť energie alebo činu, ako sa niektorí ľudia chybne domnievajú. Je skôr darom divokej výživy, ktorý nám duša odovzdáva, ako tvrdia liečitelia, reholníci a mystici, za starodávnych čias sa samota používala ako liek na utišenie, upokojenie, zmiernenie a prevenciu. Liečila sa ňou vyčerpanosť a slúžila ako prevencia pred opotrebovanosťou. Používala sa aj ako orákulum, veštecký nástroj, spôsob ako počúvať svoje vnútorné ja a ako si od neho vypočuť vyprosenú radu a vedenie, ktoré v hluku a ruchu každodenného života nemožno zachytiť. Ženy zo starodávnych čias, rovnako ako dnešné ženy žijúce v kmeňovom usporiadaní, často na tento rozhovor a dopytovanie určovali nejaké odľahlé posvetné miesto. Tradične sa určovalo počas ženskej menštruácie, pretože v tom období žena žije oveľa bližšie k poznaniu samej seba, než zvyčajne. Membrána medzi nevedomou a vedomou mysľou sa povážlivo zoslabí. Pocity, spomienky, vnemi, ktoré sú bežne vo vedomí blokované, v tomto období prechádzajú z nevedomia do vedomia bez odporu. Keď sa žena uchýli počas tohto obdobia do ústrania, má viac materiálu na preosievanie. Z rozhovorov so ženami z rôznych kmeňov Severnej, Strednej a Južnej Ameriky a takisto so ženskými potomkami niektorých slovanských kmeňov som však zistila, že ženské miesta sa používali kedykoľvek, nielen počas menštruácie. Bačo viac že každá žena často mala svoje vlastné ženské miesto, ktorým bol napríklad nejaký strom, tôňa na brehu vody, les, kus púšte či morskej jaskyne. Moje skúsenosti s analýzami žien ma nútia veriť, že predmenštruačné nálady žien v dnešnej dobe väčšinou nie sú len fyzickým syndrómom, ale rovnakou mierou by sa mohli pripísať obmedzovaniu potreby mať čas na vlastné oživenie a obnovu svojich síl. Vždy sa smejem, keď počujem niekoho citovať starých antropológov, ktorí tvrdili, že menštrujúce ženy z rozličných kmeňov sa považovali za nečisté a museli opustiť svoju dedinu, dokým nemali za tým. Všetky ženy vedia, že dokonca aj keby existovalo takéto vynútené rituálne vyhnanstvo, Každá z nich by síce vo svojom čase opustila dedinu so smutne zvesenou hlavou, teda pri najmenšom, kým by sa neocitla mimo dohľadu, a potom by sa rozbehla preč a celú cestu by sa chichotala. Keď si podobne, ako v príbehu o tulenej koži, zavedieme pravidelné realizovanie zámernej samoty, môže začať rozhovor medzi nami a divokou dušou, ktorá prichádza k našim brehom. Nerobíme to len preto, aby sme boli na blízku divokej a oduševnenej podstate. Ale aj preto, aby sme mohli klásť otázky a duša nám mohla odpovedať. To je cieľom tohto spojenia v mystických tradíciách už od nepamätí. Ako si človek privolá dušu? Existuje mnoho spôsobov, prostredníctvom meditácie alebo rytmov behu, bubnovania, spievania, písania, maľovania, komponovania hudby, privolávaním vízií veľkolepej nádhery, modlitieb, úvah, obradov a rituálov, pokojného nehybného státia, dokonca aj prostredníctvom strhujúcich nálad a nápadov. Všetko toto sú psychické výzvy, vyvolávajúce dušu z jej obydlia, ja však uprednostňujem používanie takých metód, ktoré nevyžadujú žiadne rekvizity ani špeciálnu lokalitu a dajú sa navodiť rovnako jednoducho behom minúty ako v priebehu celého dňa. Znamená to použiť na vyvolanie duševného ja svoju myseľ. Každá z nás pozná pri najmenšom jeden dôverne známy stav mysle, v ktorom si môže privolať tento druh samoty. Pre mňa je samotá akýmsi poskladaným lesom, ktorý si všade nosím so sebou a vždy, keď pocitujem potrebu, rozprestriem ho okolo seba. Sedím pri nohách veľkých starých stromov môjho detstva. Z tohto výhodného miesta kladiem svoje otázky a získavam odpovede. Potom poskladám svoj les naspäť do veľkosti milostného listu na ďalšie použitie. Prežívanie tohto stavu je okamžité, stručné a informatívne. Naozaj jediná vec, ktorú človek potrebuje pri praktikovaní zámernej samoty, je schopnosť odpútať sa od rušivých vplyvov. Žena sa môže naučiť odpojiť od ostatných ľudí, hluku a vravy bez ohľadu na to, či sa nachádza uprostred svárlivej podnikovej konferencie. Alebo ju straší dom na upratovanie, ktorého treba buldozer. Nezáleží na tom, či ju obklopuje 80 utáraných príbuzných, ktorí sa počas trojdňových oslav hádajú, spievajú a tancujú. Keďže každá z nás bola kedysi tínedžerkou, jednoznačne vieme, ako sa od všetkého odpútať. A ak ste niekedy boli matkou dvojročného dieťaťa trpiaceho nespavosťou, určite viete, ako si navodiť zámernú samotu. Nie je to ťažké spraviť. Ťažké je spomenúť si, že to treba urobiť. Hoci by sme všetky uprednostnili nejaký druh dočasného pobytu doma, kam by sme odišli, nikto by nevedel, kde sa nachádzame a vrátili by sme sa neskôr, je takisto veľmi dobré praktikovať samotu v miestnosti plnej ľudí. Možno to na prvý pohľad znie zvláštne, No ľudia v skutočnosti konverzujú s dušou neustále. Skôr než vedome, mnoho ľudí do tohto stavu upadá náhodou počas denného ročenia, alebo do neho skrátka naraz vstúpia a potom sa v ňom pristihnú. Keďže je tento stav považovaný za nežiadúci, naučili sme sa tieto duchaplné rozhovory s dušou maskovať veľmi svetskými označeniami. Voláme ich následovne zhovárať sa sám so sebou, stratiť sa v myšlienkach, nepričetne zízať do steny či oddávať sa dennému snívaniu. Tento zvláštny jazyk nám vštepuje spoločnosť, pretože sa bohužiaľ od detstva učíme, že keď nás niekto pristihne komunikovať s dušou, najmä na verejných priestranstvách, ako je škola či pracovisko, mali by sme pocitovať zahambenie. Svet vzdelania a obchodu má ako si pocit, že čas, ktorý strávime v stave všetkého a zároveň jediného, teda zámernej vnútornej samoty, je neproduktívny, hoci v skutočnosti je najplodnejší. Je to divoká duša, kto vysiela myšlienky a nápady do našej predstavivosti a my si z nich následne vyberáme tie, ktoré použijeme a ktoré sú najpriateľnejšie a najproduktívnejšie. Práve spolupráca s dušou spôsobuje, že z nás jasne vyžaruje duch a sme ochotné presadzovať svoje schopnosti a talenty, nech sú už akéhokoľvek druhu. Toto krátke, niekedy len prchavé, ale zámerné spojenie nám pomáha prežívať svoj vnútorný život aj na vonok. Takže namiesto toho, aby sme ich pochovávali v hambe, v strachu, stresu alebo útoku, letargii, samolubosti alebo v iných obmedzujúcich výhovorkách, necháme naše vnútorné životy vlniť sa, plápolať a žiariť aj na povrchu, aby to všetci videli. Ako prídavok k získavaniu informácií o čomkoľvek, čo si želáme preskúmať, môžeme samotu využiť aj na posúdenie ako sa nám darí v akejkoľvek sfére. Videli sme, že dieťa v rozprávke zostalo pod hladinou mora 7 dní a noci. A to je ďalšie poučenie o jednom z najstarších prírodných cyklov. 7 sa často považuje za ženské číslo, za mystické číslo, ktoré predstavuje rozdelenie mesačného cyklu na 4 časti, a korešponduje s menštruáciou. Pribúdanie, polovica, spln a ubúdanie. V starých ženských tradíciách bolo bežným zvykom spýtovať sa v cykle mesačného splnu na situáciu človeka. Na jeho priateľstva, rodinný život, partnera a deti. V stave samoty to môžeme urobiť, pretože v tomto období vynášame na povrch postupne všetky aspekty samých seba, jeden za druhým. Skúmame ich, spytujeme sa na ne, zistujeme, čo si oni, my, duša práve teraz želá a potom, ak je to možné, snažíme sa to dosiahnuť. Týmto spôsobom získame dôležitý prehľad o našom súčasnom stave a rozpoložení. Existuje mnoho aspektov nášho života, ktoré by sme mali neustále prehodnocovať. Domov, práca, tvorivý život, rodina, partner, deti, matka, otec, sexualita, duchovný život a tak ďalej. Kritérium na vyhodnotenie je jednoduché. Čo potrebuje menej a čo potrebuje viac? Pýtame sa nášho inštinktívneho ja. Nie svojej strojenej, neprirodzenej logiky. Nie vychytralého ega, ale múdrej divokej ženy, Pýtame sa jej, čo treba vykonať, upraviť, uvoľniť, či pustiť, alebo naopak zvýrazniť a posilniť. Je nasmerovanie nášho ducha a duše stále správne? Prejavuje sa vnútorný život človeka aj na vonok? Čo potrebuje zlátať, ochrániť, zaťažiť alebo zvážiť? Čoho sa potrebujeme zbaviť alebo tým pohnúť či zmeniť? Po období praktikovania zámernej samoty sa jej účinky začnú prejavovať ako vitálny dýchací systém, ako prirodzený rytmus poznania, ktorý okamžite vykoná potrebné úpravy a opakovane odstraňuje nepoužiteľné. Samota nemá len silný potenciál, ale aj praktický zmysel, pretože nepotrebuje nadmernú výživu. A hoci nás niečo stojí, napríklad zámer a vytrvalosť, môže sa realizovať hoci kedy a hoci kde. Po nejakej dobe, ako ju budete cvičiť, zistíte, že svojej duši kladiete vlastné otázky. Niekedy môžete mať len jedinú otázku, inokedy nemusíte mať ani jednu a len tak si skrátka želáte odpočívať na skale blízko duše a spoločne s ňou dýchať. Vnútorné prostredie ženy Na konci rozprávky o tulenej žene sa hovorí, že mnohí rybári sa snažili uloviť dušu, aby ju zajali a zabili. Ale žiaden to nedokázal. Opäť sa stretávame s rozprávkovým odkazom na nezničiteľnosť divokej duše. Dokonca aj vtedy, keby sme nepracovali, nemilovali sa, neodpočívali a nehrali sa v súlade s cyklami, Divokú ženu to nezabije, len nás to vyčerpá. Dobrá správa je, že môžeme opraviť nevyhnutné a opäť sa vrátiť k svojim prirodzeným cyklom. Láskou a starostlivosťou o svoje vlastné cykly ochraňujeme svoje životy pred tým, aby boli vtiahnuté do rytmov niekoho iného, do tanca iného človeka, do jeho hladu. Keď budeme presadzovať svoje jednoznačné cykly pre sex, tvorenie, odpočinok, hru a prácu, naučíme sa definovať a rozlišovať všetky naše divoké zmysly a obdobia. Vieme, že nemôžeme žiť s habaným, ukradnutým životom. Vieme, že nastane čas, kedy musíme na chvíľu opustiť záležitosti týkajúce sa mužov, ľudí a svetských vecí. Naučili sme sa, že sme ako obojživelníky. Môžeme žiť na súši, ale nie navždy. Nie bez výjazdov do vody a domov. Príliš civilizované a nadmerne despotické spoločnosti sa snažia žene zabrániť v návrate domov. Príliš často sú ženy odstrašované a odrádzané od vstupu do vnútorných vôd. Chudnú a ich vyžarovanie sa stráca. No keď príde volanie z domova, istá časť ženy ho vždy začuje. Tá časť, ktorá čakala na zavolanie. Keď príde volanie z domova, počúvne ho, pretože sa tajne alebo celkom verejne pripravovala, aby ho nasledovala. Ona a všetci vnútorní spojenci psyché sa pustia do obnovy jej schopnosti vrátiť sa. Tento posilňujúci proces sa netýkal len niektorých žien, ale nás všetkých. Každú ulovia pozemské záväzky. No ten starý v mori na každú z nás volá. Každá sa musí niekedy vrátiť. Žiaden zo spôsobov návratu domov nie je závislý na peniazoch, spoločenskom postavení, vzdelaní či fyzickej zdatnosti. Dokonca aj vtedy, keď vidíme len jeden trst trávy, kúsoček neba, Ba aj vtedy, keď nemáme nič, než jediný výhonok buriny rastúcej v pukline kamenného chodníka, môžeme svoje cykly spoznať. My všetky môžeme vyplávať na more. My všetky sa môžeme zo skaly schovárať s túleňom. Všetky ženy musia mať toto spojenie. Matky s deťmi, ženy s milencami, nezadané ženy, zamestnané ženy, jednoduché ženy, vysokopostavené ženy – Introvertné ženy, extrovertné ženy, ženy s veľkou zodpovednosťou. Jung povedal: Bolo by oveľa lepšie, keby sme jednoducho pripustili svoju duchovnú chudobu. Keď duch oťažie, zmení sa na vodu. Preto cesta duše vedie do vody. Návrat domov a pravidelné rozhovory s tuleňom zo skaly v mori sú činmi našej vrodenej a celistvej ekológie. Pretože všetky sú návratom do vody, stretnutím s divokým priateľom, s tým, ktorý nás nadovšetko vytrvalo, nezišne a hlboko miluje. Potrebujeme sa len zahľadieť do tých oduševnených očí, ktoré sú divoké, múdre a milujúce.